Pochválený bude Ježiš Kristus. Začias pána Ježiša bolo 24, by sme to dneska povedali, po našom v ľudovej reči, 24 politických strán. Tak to môžeme povedať. 24. Aspoň niektoré si spomenieme. Farizei, zákonníci, saduceji, herodiáni, eséni, zeloti. A pán Ježiš hovorí, chráňte sa kvasu. Však najmä farizejov, zákonníkov. Kto boli farizei? Farizei, nie že boli, ale oni sú aj dnes. Keď som sa pýtal u nás, chcete vidieť farizeja? Prikyvli. Keď prídeš z kostola, kúkni do zrkadla. V každom z nás drieme farizej. Bože, ja farizej? Ja? Áno, ty. Keď sa robíš svätejší, vždy si farizej. Ja sa nerobím svätejšia. Nie? Vždy, keď ohováraš a osočuješ, sa robíš svätejší. Ja nie som jak on, jak ona. Ty to nepovieš tak nahlas, ale vždy, keď ohováraš. Kedy to bolo naposledy? Možno tu pred tým, no kde ten farár je? No čo to je? Čo to? Kedy si naposledy ohováral, osočovala? Vždy, keď ohováraš, osočuješ, tak v sebe prebudzaš farizeja. Zákonníci, ty sa robili múdrejší. Ja sa nerobím múdrejší. Nie? Vždy, keď sa posmievaš. Pozri, čo to normálna rodina. To kúkaj to, čo to. Drieme v tebe zákonník. Saducej to boli takí pracháči, bonvitáni, takí si mysleli, že všetko si môžu kúpiť, jak dneska sú takí. Všetko si môžem kúpiť, to je strašný omyl. Všetko. Prišiel taký podnikateľ, všetko si dneska kúpi Maroš. Všetko. A za pár týždňov prišiel hlava tak dolu, jak kačer mal tak zvesenú. A čo je, čo ti je? Nechce ma. Kto? Tá baba. Bučka, jak? Ty si povedal, že si môžeš všetko kúpiť. Nedá sa. Nedá sa. Lásku si kúpiť nemôžeš. Môžeš si kúpiť psa, ktorý ťa bude mať rád, lásku si nekúpiš. Prostitútku, a lásku si nekúpiš, kamaráda. Však? A prosím, čo robili tí saduceji? Neprispôsobovali sa náboženstvu, ale náboženstvo sa snažili prispôsobiť sebe. Vždy máš v sebe kvás toho saduceja, sa neprispôsobíš tie prikázania, čo sú, čo dáva nauka cirkvi, Bože ale ty si to prekrúcaš a obracaš pre seba. Herodiáni, od slova Herodes. Keď to tak medzi mojimi chlapmi povedia bonzáci. Ten, kto ide ku šéfovi a hneď nabonzuje na toho druhého. Hneď, nepovie to tomu, že toto robí zle, ale ide hneď a uteká, aby sa vyšplhala kariéra. Servilnosť, jedna z najrýchlejších cest ku kariére. Tak po chrbtoch druhých. To sú Herodiáni. Eséni, z nich potom vznikli, sme povedali, po našom by sme povedali teraz ľudovo, mnísi. Boli takí, povedzme, ako keby v tej dobe na stĺpe stal však a tam hlásal, alebo sa modlil. No, môžeš stať aj na jednej ruke, aj na jednom prste, ak to nerobíš z lásky k Pánu Bohu, založ si za klobúk celé tvoje zasvetenie a celé tvoje pôsty. Ak to nerobíš z lásky k Pánu Bohu. Všetko môžeš založiť, takú esena. Potom tam boli zeloti, po našom by sme preložili partizáni. Príklad poviem z druhej svetovej vojny. 1000 Nemcov a 100 partizánov. No keby sa postavili proti sebe, partizáni dostanú. No tak oni vedeli, že musia robiť takú činnosť, že iba priletí v noci, bum, vystrelia nejaký si muničný sklad, bum, tu prepadnú nejaký tank. Nemohli sa postaviť do frontu, ale len takú zaškodnícku činnosť, toto boli zeloti. Nemohli sa postaviť proti Rimánom, lebo Rímania by ich vypraskali. Tak len tak tajne robili, čo sa dalo a dneska v Evanjeliu sme počuli presne od tých zelotov, Herodiáni našepkali, tam sú, teraz sú v kostole, po našom by sme podali. Teraz sú v kostole, teraz ich tam máte, sú bez zbraní, určite sú tam. A Pilátovi vojaci sa nebavili. Vbehli dnu, zobrali kopy a popripichovali ich tu. Kuby takto tu vbehol do kostola, aby pozabíjal. Jak v Afrike, keď som bol v Eldorete,
tak tamto tak vbehli do kostola, zapalili tam tých černochov. Tam som bol v Kenii. Práve tam je môj kamarát a presne takto tam zrobili. Však do kostola aj skryli a tam zapalili. Tak keby si predstav, že tu cez omšu by takto prišiel naraz po vražde. To boli práve tí zeloti. Tam boli dnu a nabonzovali ich. Tam sú, teraz ich. A Pilát sa nebavil. Vbehli dnu Rímania, piv, kopie a už ich pozabíjali. 50-50. To bolo rýchlo. Sikariovia. Keď obklúčili Rímania Jeruzalem, no tak prosím pekne, bol veľký hlad. Flavius hovorí, že okolo 1 milióna bolo tam putníkov. Keď v Levoči je odpust 500 000, raz toľko. A teraz to bolo uzavreté. Oni ukoristili tie zbrane Rímanom, po našom by sme povedali tie tanky vtedy nemali, ale to také tie vrhacie, tie stroje. Mali tých 15 000 tých vojakov, asi mysleli, majú hradby, veže. Ale Rímania povedali, dobre, obklúčili, my si počkáme. A postupne začal taký hlad, že začali jesť svoje deti. V písme to bolo predpovedané. Vojaci vbehli, vtrhli, cítili mäso, tak to pečie a prišli žena svojho syna piekla. Hej, prosím. A medzi tým chodili sikariovia, mali také dlhé plášte, krátke dyky a len prišli a medzi tým chaos, matok vnútra, zvonku nepriateľ a znútra sikariovia. Len prišiel, pichol z dychu a skryl. Pichol z dyku, skryl. To ty máš takú dyku, nechcem ukázať prstom na ženy, lebo s kabelkou dostanem von. Hej, prosím, ženy sú slabšie tu na jazyku, 8. Boží príkaz a muži 6. Boží príkaz, nižšie. Hej, prosím, žena, čo urobí s jazykom, to muž možno dakedy ani s celým telom neurobi. Keď si nevieš ovládať najmenší jazyk, no tak si nevieš ovládať celé telo. Toľko pokročíš v duchovnosti, koľko si vieš ovládať jazyk. A ty miesto dyky máš krátky jazyk, pichneš, ja si čo poviem, ale necelé, nahryznem jazyk, len tak ťuknem, nahryznem. A ty zvyším, zvedal, čo o tej Mariene? No tá dohovor o tej Mariene. Ty dohovoríš a ešte pridaš. To máš tú dyku krátku, pich a skryť. Nie, ja som taká čnostná, ja idem na príjmanie, ja nič, ja len pravdu povedala, ja nič. Takou dykou, skryješ. Skryješ. Muža počtichneš, susedu počtichneš, možno nevestu, svokru, skryješ. Vidíš, koľko kvasu máme to, ale Pán Ježiš nás toho chráni. My sa zamerajme na tých prvých. Farizei, zákonníci, keď sme to na dnešnú dobu dali, komunizmus. Príkazy, zakazy, nariadenia. Nezmyselné príkazy, nezmyselné zakazy. Komunizmus. Dopravné značky, príkaz, zákaz, nariadenie, komunizmus. Prosím, farizei a zákonníci. Saduceji, liberalizmus. Komunizmus, nezmyselné značky, dáva zákaz, príkaz. Liberalizmus reže všetky značky. Netreba žiadne značky. Žiadne značky. A toto volajú sloboda. Svojvoľa nie je sloboda. To je za komunizmu tma a za liberalizmu hmla. Zasvietiš svetlom evanjelia a hneď vidíš ináč, jak videli za komunizmu. Nevidíš bezdomovcovi, ten špinavec, ten hnusný. Zasvietiš svetlom evanjelia, to je môj milý brat, ktorý sa potkol. A vidíš v ňom brata. Vidíš, toto robí svetlo evanjelia. Zasvietiš. No ale v hmle, keď zasvietiš, kamaráde, čo? No, vidíš, ale slabšie. Slabšie vidíš. Čo treba? Spomaliť a byť opatrnejší. Komunizmus je kaput, chvála Pánu Bohu. Pozor, dobre rozlišujte, jak nás profesor dogmatiky, profesor Frankovský, ktorý je perfektný chlap, povedal, citoval svätého Augustína, nenávidím hriech, ale milujem hriešníka. Matka okupe vo vaničke syna, špinavý bo pladol do blata a nevyleje ho na zahradku aj s vodou. Syna okupaného dáme na osušku a špinu vylejeme na zahradku. Komunistu dáme na osušku a komunizmus vylejeme na zahradku. Liberála dáme na osušku a liberalizmus vylejeme na zahradku. Toto pozor, bo ináč sklzneme v konec.
Komunizmus, tma, liberalizmus, hmla. To ti dávajú nezmyselné značky, príkazy, zakazy a to ti režú všetky značky. Skús v takom Bruseli, keď ma zobrali Belgičania, mali srandu so mňa, lebo tam 6-prúdovka, ja som kúkal hore dole, panečku, čo to? A oni mali švandu so mňa, ja som nevedel prejsť na druhú stranu. Keby ma tam opustili koniec, ešte teraz by som sa tam motal. A si predstavte, že tvoj malý chlapec, 5-ročný, alebo dcerka, 4-ročná, povie, ja chcem slobodu. Toto liberáli hlasajú. Pust ma, neobmedzuj ma, otec, matka. Svojvoľa, to není sloboda. No pust takého chlapca, také devčatko. Pod rúškom slobody. Toto hlasa liberalizmus. Svojvoľa nerovná sa sloboda. To není neslobodný syn a dcera, ktorého drží dobrý otec autoritou svojou za ruku. On je slobodný. Dopravné značky, to len liberalizmus hlasa, že to je obmedzenie. Dopravné značky, morálka, Božie príkazy, zakazy, nariadenia cirkev, to sú tie dopravné značky. To sú dopravné značky, ktoré zmysel majú. Kým bolo 1 auto, 2 auta, netrebalo dopravné značky. No ale o 100 rokov na to, keby sme bez dopravných značiek, skús stade zájsť do Popradu. Konec, skončíš. A pri tých dopravných značkách máš aj semafory, červená, pomarančová, zelená. Zelená, už vieme všetci, no jak by to dopadlo, keby v Prešove neboli semafory? Kedy vypnú semafory? Chaos, zmatok. Ale také dáčo tu máš aj, prosím pekne, v duchovnej oblasti. Komunizmus všetko zakazoval v úvodzovkách a zakazoval aj to dobro a preto skrachoval. Liberalizmu všetko dovoluje a dovoluje aj to zle, preto skrachuje tiež. Čím skorej, tým lepšie. Prosím pekne. A Ježiš Kristus a jeho náuka cirkev v strede. Niečo ti zakazujem, synu, a niečo dovolujem. Raz máš zelenú, synu, z lásky mojej otcovskej, raz ti dám pomarančovú, pozor, synu, a druhý raz červenú. Môžeš sa rozpučiť, červenú, lebo ťa milujem. Červená. To je správny otec, správna matka. Nesprávny otec a nesprávna matka a liberáli to živia. Prečo? No proti každej autorite. Pápež hneď ho zosmiešňa, biskupa zosmiešňa, kňaza, ktorý je autorita v dedine, zosmiešňa. A najmenšia bunka v našej spoločnosti, rodina, keď boli dakedy na odstrel ženy, že žena dneska sú na odstrel muži. Muž je dneska na odstrel v tom duchovnom slova zmysle. Na muža namierime. Muž je autorita. Čo to si dovoluje ten muž, že tresta syna? 6 hlavných pravd. Boh je spravodlivý sudca, ktorých dobrých odmenuje a zlých? Aha. Nielen odmeňovať. Bude nacukrovaný, napudrovaný ten tvoj syn. Rozcicaný. Cukru. Čo to za chlapa? A keď ho budeš len trestať, teroristu vychováš. Prosím pekne, nehnevajte sa, keď poviem druhý raz o ženách, bo nie všetky sú, bo naozaj sú statočné. Ale tá telesná láska, ktorú živia liberáli u ženách, liberalizmus, to je taká opičia láska. Vieš, čo je opičia láska? Ja ti to poviem. V zoologickej záhrade mi povedala riaditeľka. Viete čo, mali sme takú opicu, gorilu a mala chore tú malú opicu, malú. Museli 4 chlapi prísť, tá malá opica mala zápal plúc. Rozťahli jej ruky, nohy, tak 4 chlapi, každý jednu labu chytil, malého chytili, opica škrekala, zurila, pichli injekciu malému do zadku a zachránili ho. Keby nechali na opicu, ten malý zahynie. Častokrát matky sa tak správajú. Opičia láska. Joj, bo synovi spôsobí bolesť. Joj, pánečku, tyranie. To je dneska moda. Muža, keď chceš dať do basy, to je jednoduché. Keď muž tvrdí a žena tvrdí. Žena tvrdí, že muž ju týral a muž tvrdí, že to není pravda. No, tak taká je verejná mienka, že skôr sa uverí žene. Momentálne. Nie vždy je to tak, ale ja to vidím. Ja to vidím, lebo tých ľudí mám u mňa a ja viem, väčšinou sú týrané ženy. To je pravda. Ale sú aj týraní muži. U mňa sú takí. O tom sa nehovorí. A tie matky, ktoré máme my niekoľko rokov, čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Tie matky, ktoré niekoľko rokov mám,
zistujem prekvapujúcu vec. Prišli ku mne ako tyrané matky, tí ale možno 70-80% týrajú svoje deti. Ale tie deti to nevedia povedať. Tá žena to vie naformulovať. Ale tie deti nevedia, to sú tyrané. Ona hlava nehlava zčape na to, že ja neviem, sa podkol, alebo ja neviem čo. No tak ako, jak to je, vidíš? A to je liberalizmus, to je presne toto tu, odstreliť. Hodziakú autoritu odstreliť. Dajte na to pozor. Keď sú ženy, a poznal som ženy také, kedy muža dala do basy. Teraz má obavu, keď sa vráti nazad. A pán farár, čo bude, jak bude, a čo teraz, a čo? A jak to bolo? Tá som na ňo povedala, koľko som zažil také dačo, že povedala žena, ktorá odvolala, aj pod môjim vplyvom. Hovorím, odvolajte to. Hovorím, čo, to není, že povedať na súde, ale potom s tým žiť. A to nie, že s tým žiť, s tým budeš zomierať. To nie je tak, že ty krivo obviníš a ty si spokojne žiješ a som mu dala tomu mužovi. Čo som mu dala? Hej? To nie je také jednoduché. No a prosím, keď v dnešnom evanjeliu, keď pozrieme o tom figovníku, také 3 môžeme pohľady na ten figovník, čo vieme. V jednom sa hovorí o kopem ho, prihnojím, dáva mu ešte šancu. Druhé, figovník, pozor, keď figovník, kedy to bude, učte sa z figovníka, keď príde po zime a keď začne pučiť a tak ďalej, vtedy je ten čas. Keď sa začnú diať tie veci, ktoré ja vám hovorím, pán Ježiš apoštolom, vtedy sa to bude diať. A tretie, išiel pán Ježiš do Jeruzalema, tretíkrát do figovníku, tretie podobenstvo, alebo tretia skutočnosť, išiel do Jeruzalema a mal hlad. A bolo to na jar. A prišli ku figovníku a nevidel tam žiadne ovocie. Čo urobil pán Ježiš? Preklial ho. Preklial ho. A vracali sa nazad a strpli apoštoli. Figovník bol vyschnutý. A oni zaskočení, jak? Jak ten Ježiš žiada ovocie teraz, však je jar? Na jar žiada ovocie? Poučenie z toho? Ovocie, tvoje ovocie, naše ovocie sú dobré skutky. Boh má právo nielen v prirodzenom poriadku. V prirodzenom poriadku by bolo, že to príde až po teplom lete, ovocie. Ale v nadprirodzenom poriadku, čo chcel Ježiš nás všetkých naučiť, Boh má právo žiadať vždy ovocie. Vždy ovocie dobrých skutkov od teba. Tu máš poučenie z figovníka. Pozor. Prvé, čo som povedal, poučenie z figovníka, farba zelená, okopem ho, prihnojím ho. Pošlem ho dneska na omšu, tu do Prešova, aby počula, ešte ti dávam čas na pokánie. Ešte ti dávam čas. Tvoja mama sa za teba modlí, tvoja manželka, tvoja dcerka, tvoja krstná, neviem, kto ešte sa za teba modlí, a ja ti dávam čas. Ja, tvoj Boh, ti dám čas. Nech sa ti páči. Počúvaj dneska, čo si tu všetko počul, ešte ti dávam čas. Farba zelená. Potom príde varovanie, pozor, to si myslí, že jak Lenin, večne živý. Hej, pozor, a potom príde farba červená, stop. Jak prekliatie, vyskneš. Konec. Tú ranu, konec. To poučenie z dnešného evanjelia, aby si vedel, to tí, čo na nich spadla väža Siloe, čo to bol? Rímania kopali vodovod a keď kopali vodovod v Jeruzaleme, tak išli kolo väže a zrejme tam bola zlá pôda, však a jak kopali ten vodovod, narušila sa statika a zrútila sa väža a tých 17 prisypala. Či myslíte, že oni boli hriešnejší, jak tamtí? Nie. To je odkaz pre živých. Ani sa neznázdaš a zahyneš. Čo hovorí Dom Bosco? Farba fialová teraz, by sme si my povedali, je to farba, jak som tu už hovoril, farba fialová, zomrieš. Tu sa kúkaj. Zomrieš, to je farba fialová. Raz máš to v pôstnej dobe, 6 týždňov, a potom v adventnej. Vždycky cirkev dáva raz za pol roka zhruba, ti pripomenie farba fialová, zomrieš. To nie, že farár si poladí, aby mu pasovalo s ponožkami farba fialová. To nie. V cirkvi to má svoj význam. Farba fialová, zomrieš. Zomrieš. Farba fialová, zomrieš. Vidíš, tu sa kúkaj. Keď farár príde vo fialovom
spomen si, zomrieš. Čo ti treba robiť? Pokánie. Čo je pokánie? Oprava toho, čo som pokazil. A kedy môžem opravať, čo som pokazil? Keď v pokore priznám, áno, som pokazil. Urazil som matku, ubližil som žene. Cerke som strašne ubližil. Ubližila som, ja neviem, matke, susede. Pokánie najprv musí predchádzať v pokore priznať, áno, spáchala hriech. Najprv to v pokore, potom je pokánie. Po pokáni, keď začneš opravovať to, čo si pokazil, nasleduje ľútosť, teraz je tvoja ľútosť naozajstná. Po ľútosti máš právo požiadať o odpustenie a po odpustení uzdravenie. Vkladanie rúk ani diazepam to nespravia. Kamaráde, to musí ten postup byť. To musí byť ten postup. Nedávajme až taký velikánsky dôraz. Ja neviem, že netreba, sú exorcisti, ale exorcizmus, hej, alebo tak, prosím pekne, viac je sviatosť. Sviatosť je viac. Spoveď. Spoveď, kamaráde. Však? Spoveď je sviatosť. Pozor na to. Tam je to jeden z najväčších, by som povedal, exorcizmov. Spoveď. Svätá spoveď. Hej. No prosím, jak sa spovedáš? Jak vyzerá tvoja spoveď? No, povedz mi, jak vyzerá tvoja spoveď, vidíš? Takže, prosím pekne, vrátim sa k tej myšlienke, farba fialová, zomrieš. A Don Bosco, čo povedal? Kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, som hovoril ten semafor, zelená, pomarančová, ale príde aj červená. Kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, raz mu bude chýbať čas, sila alebo možnosť na obratenie. Tých, čo prisypala väža, pár sekúnd a boli mŕtvi. Tam tých, čo v chráme, čo by sme nepovedali, prepichli ich, pár sekúnd boli mŕtvi. Koľko havárky, možno aj dneska, koľky mŕtvi. Kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, raz mu bude chýbať čas, síla alebo možnosť. Ja to zvyknem tak hovoriť čas. Prosím pekne, bol môj kamarát, spolužiak, mi rozprával prípad. Išiel som v autobuse v Ďalkovom. V ďalkovom autobuse stretol som kamaráta zo strednej školy a tak ti ma zosmial, stal som sa terčom posmechu. Ty si dneska kňaz, však si môžeš užiť s babami, dá sa vypiť, dneska sa tak dá užívať, bol dobrý rečník, takže sa zabával celý autobus, všetci sa smiali. A on hovorí, počkaj, ale raz budeš zomierať. Ja som ministroval dakedy. Ja viem, že mne stačí tesne pred smrťou sa vyspovedať, a už bude všetko v poriadku. A on hovoril pred celým autobusom, a odkiaľ vieš, že budeš mať čas? Čo by som nejaký, ja už budem starý alebo chorý, potom už pôjdem. Na ako vieš, že budeš mať čas? A furt nasmiech, bol vynikajúci rečník, všetci sa priklonili na ňo. Naraz autobus zastal, hovorí, vieš čo, Maroš, fúkal vietor. On vystúpil z autobusu, ten úspešný rečník, a išiel na druhú stranu. Nekúknul najprv na pravú stranu, teda na ľavú stranu, ale kúknul na pravú a urobil krok do vozovky. Išla Tatrovka so šutrom, s vlekom. Celý autobus krikol, len tak dačo puklo, džich. A ten posmievač tam ležal, hlava rozpučená, na kašu a kopal nohami. My pribehli tam, ja som mu ešte pomazanie dával a len som kúkal, si, Páne Bože, pred chvíľočkou sa vysmieval a povedal, však ja budem vedieť, keď budem starý a chorý. Don Bosco má pravdu. Keď sa opovážlivo spoliehaš na milosrdenstvo Božie, raz ti bude chýbať čas. Teraz máš farbu zelenú, teraz ti farár pripomína aj farbu žltú a prosím pekne, bude aj farba červená. Stop, už dosť. Máš ešte farbu zelenú, to je dneska. Nech sa páči. Konaj pokánie. Oprav, čo si pokazil. Čas, sila. Zavolali ma na spoveď, hoci kedy ma zavolali, hoci kto si zmyslí povedia, takedy všelijak to príjmam, však farár, no, máš ísť do Bystrice. To čo? Do Bystrice, jak do Bystrice? Volá ťa tam nejaký chorý. Čo? Jak chorý? Povedal, že pôjde na spoveď, ale ide ku farárovi Kufovi. Čože? Myslím, som sa nadýchol, to čo to má byť? A potom som zahryzol do jazyka, pre istotu som sa prezliekol, rýchlo sádal, kde je? V Rooseveltovej nemocnici, to je kde? To nájdeš, choď.
Na ktorej izbe, na ktorom oddelení. Kúšik som ešte hundral a potom som odprosoval odpusť môj Bože a už som sa pripravoval na to. Ja som ho vyspovedal, dých mi to vyrazilo. Krátko na to zomrel a ja som pochopil na ceste naspäť, prečo mňa volal. Iba som odprosoval a ďakoval Bohu. Odpusť Ježišu, že som zafrflal. Prosím, odpusť. Ježišu, odpusť mi. Odpusť mi, môj Bože. Ďakujem ti za neho. Ďakujem, Bože. Na budúce ma pošle aj do Ameriky. Pôjdem. Však? No, krátko na to ma Pán Boh vypočul, bol som v Amerike. Hej. Ale prosím, na 3 razy ja som povedal, keď len takú budem mať zamienku, nepôjdem nikde, bo mne sa nechce ísť. A čo keď ťa tam Boh volá? To mi moje sestry hovorili, spolu sestry, zasvetené. Si myslím, čože? A už som dostal strach, si myslím, naozaj. No keď sa tam stratím, no veľa škody nebude. Tak hovorím, ale ja sam nejdem. Tak povedali, kúpili mi aj letenku, všetko, zoberte si, koho chcete. Tak zobral som si synovca, ten celý natešený. Ukázali mi mapu, poď sem, farár, bo ty si jak sedliak, hovorím, tu sa, kúkaj tu. Tu je Chicago, vidíš? Keď toto preletíš, si v Kanade. Hej, už mi ukazovali. Tam som musel zopakovať, kde je Chicago? Tu. Kde máš vystúpiť? Tu. Hej. No prosím. Hej. Zavolali ma ku choremu. Viackrát sa stalo. Či v Českej republike neznámi ľudia. A išiel som pre istotu, bo sa bojím. Čo keď? Už teraz mám poučenie. Idem. Hoci kde. A takéto by som do rána mohol rozprávať také prípady, čo som zošokovaný z toho. No a teraz si predstavte, zavolali ma ku choremu do Kežmarku. Mal som jednu svetomšu, druhú a si myslím, nejedol som ráno a to stihnem do obedu. Celý deň som bol pri choremu. Celý deň som pri ňom bol do tmy. Nič som nejedol, nič som nepil, nič. Vysilený, presvedčal som ho i tak, posledné štádium rakoviny ledva rozprával. Nie, on na spoveď nejde. On nejde na spoveď, bo cirkev veľa ubližila, on na spoveď nejde. No však aj vy ste cirkev. Všetci pokrstení sme cirkvi. No ale cirkev veľa ubližila a kopec ľuďom, ja vás mene cirkvi odprosujem. Za všetky veci, keď sme urazili. Cirkev je božsko-ľudská ustanovizeň. Tá božská je vždy sveta a tá ľudská je furt hriešná. Je tam zápas. Charizmy, dá sa povedať úvodzovka zápas a hierarchie, koľko razy. Tak to má nejakú charizmu, no a teraz, keď je nezrelý, no tak chce bez dopravných predpisov. A prosím pekne, hierarchia dáva dopravné predpisy. Keď je pyšná hierarchia, teda nezmyselné dopravné predpisy. A keď je pyšný charizmatik, no narobí chaos v cirkvi. No tak musíme tam kuštík z tej charizmy, kuštík z toho, a keď sú obidvaja pokorní, tak sa to zosúladí a cirkev je obohatená. Hej, taký hierarcha sa teší, dobre, že tu mám takú charizmu v mojej dieceze, dobre, len tak kuštík to dáme do krabičky, dáme dopravné predpisy. A zase naopak ten, čo má charizmu, povie, jak dobre, že sú múdri hierarchovia, že konečne sú nejaké predpisy, bo mám chaos, jak to mám robiť. No jak sú pyšní, tak je konec. Amen. Dieceze. Konec. Hej, a to vidíme, to, ako vidno to. Hej, to furt bolo a je to. Hej. No a prosím, on z církev nie a nie, no nepôjde. No nepôjde na spoveď, nie. Čo som sa uprosil, čo som sa umodlil? Odišiel som smutný, kopnul som do kameňa. Večer som prišiel zničený. Dievčatá sa mi pýtajú, čo ti je, farár? Ale nič. Poviem, čo ti je? Ale nič. A čo je? Nešiel na spoveď. Kto? Od rána som pri nemu nechcel. Na druhý deň zomrel. Nemal sílu. Čas, sila a možnosť. Bol chlapík, moja mama bola učiteľka. Chodila do kostola, samozrejme, mala najnižší plat v okrese Poprad. Najnižší. Celý čas, za celú štádiu až do revolúcie trpela. Celý čas ju ponižovali, potupovali, trpela moja matka. Poviem, áno, komunizmus ju deptal. Systém komunistický. Tým, že my sme chodili do kostola a že dali riaditeľ na výber, pani učiteľka, vy máte na výber alebo kostol, alebo oltár. Naša matka nás zavolala, všetkých 5 posadila, rozplakala sa, hovorí, dneska mi dal riaditeľ na výber. Oltár alebo vysoká škola. A ja som si vybrala oltár. Ostaňte verní oltáru. A rozplakala sa. Hej, prosím. Takto zrobili, deptali moju matku. Celý čas ju deptali. A bol tam jeden taký špicel, ktorý špicloval učiteľky, kde idú do kostola, jak idú, kedy. To ste možno poznali ešte tak. Hej, to tak boli takí špicli.
A chlapi mu tak škaredo povedali, počkaj, ty budeš, prepáčte za výraz, dochyňať jak prasa. Počkaj. Čo by? Ja som ministroval, tiež sa odhovoril jak ten prvý. A ja viem, že Boh mi môže odpustiť. Milosrdenstvo Božie väčšie. Počkaj, či budeš mať ty možnosť. Počkaj. A čo by som nemal? Farárov je ešte dosť. A oni mu povedali, počkaj, ty budeš skapíňať. Čo sa stalo? Naraz počuli, on v bytovke začal kričať. Počuli len susedia. Kričal kňaze, kňaze, kňaze. On tak po česky. Kňaze, kňaze. Čo to on kričí? Kňaza chcel. Kňaze, kňaze, kňaze. Čo kričí? Či nechytá na lapáka? Čo však nech ide ku farárovi? Keď sa spovie, či čo chce. Počuli susedia. Počuli jeden deň, druhý, len vykríky kňaze, kňaze, kňaze. Potom všetko stichlo. 2 týždne toho dotyčného nebolo. Po 2 týždňoch, po nejakom čase vykopli dvere. Našli toho chlapa, ľavú ruku mal vyhryzenú do kosti. Už zelený povlak na povrchu a vyhryzenú do kosti. Času mal dosť, hej. Aj sily mal dosť, nedostal možnosť na obrátenie. Don Bosco má pravdu. Kto sa opovážlivo spolieha na milosrdenstvo Božie, raz mu bude chýbať čas, sila alebo možnosť na obrátenie. Nech sa ti páči. Cirkev sveta ti dáva semafor, ktorý má zmysel, tak jak tu v Prešove semafory majú zmysel. Môžeš hovoriť, ten hlupák povie, že semafor nemá zmysel. Hej, keď je na hlavnej križovatke semafor, tak to fachčí, keď ho dodržujeme. Farba zelená, máš ešte čas. Farba pomarančová, daj pozor, lebo bude to tak náhle, jak si dneska v Evanjeliu videl. Jedna havárka, ideš dolu. A farba červená, neskoro synu, neskoro dcera. Nech sa ti páči. Milosrdenstvo Božie, najkrajšia vlastnosť Božia. Najkrajšia. Byť na obraz Boží znamená mať milé srdce. Byť milosrdný. Ženám hovorím, chceš návod na krasu? Nie 20, 30, 40 rokov, furt, dobre počúvaj. Hodinu smrti Boh urobí otlačku z tvojej tváre od tvojho srdca. Ak máš milé srdce, budeš žiariť, jak hviezda na nebi. Ale ne chvíľu, celú večnosť. Kto to tam je tak? Čo ona tak žiari v nebi? Povieme, kto to je? To tá z Prešova. No jak to, že tak žiari? Ona mala milé srdce. Odmenil som ju tak, že som otlačok jej tváre spravil z jej srdca. Tu máš návod na krásu. Žena, ktorá má milé srdce, je priťažlivá v každom veku. 90-ročná starenka a je priťažlivá jak magnet. Žena, ktorá má milé srdce, sa dáva napiť s medným mužom. Čoho? Lásky. Lásky sa dáva napiť. Taká žena je požehnaním pre svoje okolie. Mať milé srdce, byť milosrdný. Čo to znamená? Opakujem skutky lásky. Čo to znamená? Milé srdce. Všetkým odpúšťam a všetkým pomáham. 3-krát počiarkujem všetkým. Všetkým, pán farár, aj to tej sudzete neodpustím. Všetkým pomôžem, ale tému nie. Počiarkujem všetkým. Pre teba potešujúca správa. Aj pokus sa počíta. Kamaráde, aj pokus sa počíta. Tak ďaleko ide Boh. Povedia, to bolo trápne, to, čo urobila. To bolo umelé. A Boh povie, nemilte sa, svete. Ten, kto sa pokúša a nedojde do toho cieľa, ale sa silno opravdivo pokúša, je síce pruserár, je síce ESO, ale má dobrý software, má dobrý program. A v tú ránu Duch Svätý môže pôsobiť. Mňa až tak nezaujímajú tvoje poklesky, tvoje hriechy. A duplo mne tvoje apoštolské ciele. Kto si mi pred mesiacom to povedali z mojich chlapcov, že neviem, ktorý to spomenul, že keď chceme Pána Boha rozosmiať, ukáž mu len svoje apoštolské ciele. No ukáž mu. Ty si myslíš, že tvoje apoštolské ciele a že čo ty všetko chceš. Mňa až tak nezaujímajú tvoje poklesky, tvoje pady, tvoje hriechy. Ja nie som prísny policajt, ja som dobrý otec. Ukáž mi svoj software, program.
A aký je tvoj software program? Môj Bože, ja už nechcem byť zlý. To je ono. Zašepkaj mi to ešte raz. Nechcem byť zlá. No to je ono. Nič iné som nechcel počuť. Ja, tvoj Boh, môžem konať. Zašepkaj skromne. Ja už nechcem byť zlý, nechcem byť zlá. Amen.